umiejú nabuknovať, na tie husle fidlovať. Na husličky fidli, fidli, na píšťalku fidli, fidli, na bubienok tramtarom, až sa trasie celý dom. Na tie husle fidli, fidli, na píšťalku fidli, fidli, na bubienok tramtarom, až sa trasie celý dom. Jú, vyskočíme hore a váčka pristýkajú. Hudobníci moji najkrajší, najlepší na celom svete, ja vám takto moc ďakujem, že ste spolu so mnou spievali a tancovali. A dúfam, že ma prídete teda niekedy pozrieť, a keď nie vy, tak prídem ja. Tak beriem moju gitarku do žarku, lebo najmä kamoška. Zatlieskame pani učiteľke silno. Nožičke na krásne. Aj my ti ďakujeme. Prídi zase. A ešte silno je zatlieskame, bolo to Pesničky, áno. No, my by sme ešte si spievali do rána. A sa nám to veľmi páčilo, že? No, to super, na jednotku. No, a kto tu